Zdravím vás všetkých v drahom mene Ježiša Krista, nášho pána. Je to veľká prednosť pre mňa byť dnes tu a podeliť sa s vami o to vzácne slovo Božie. Človek nežije len chlebom, ale z každého slova, ktoré prichádza od Boha. V Izajašovi 55 je nám povedané, Boh hovorí tieto slova: moje slova sa nevrátia prázdne, ale vykonajú to, k čomu som ich poslal. Nie je to ten posol. Je to to slovo, to posolstvo, ktoré vykonáva, čo ho Boh poslal. Takže aj po tejto rannej bohoslužbe, ktorú sme mali v baptistickom kostole, moje srdce bolo zlomené. Ja som dostal slobodu hovoriť. Ale zároveň, keď ste hľadeli na to zhromaždenie, na to obecenstvo, mnoho hudby, mnoho rôznych vecí, ale žiadne slovo Božie, žiadne zjavenie, len náboženstvo. Boh nám nepriniesol náboženstvo. Boh nám priniesol večný život a preto Boh bol v Kristu a zmieril nás sám so sebou. Takže dnes ráno som to, si to vážil, tú milosť Božiu, ktorú sme tam prežili. Je to jedna vec o milosti Božej hovoriť. A je to úplne iná vec prežiť ju, prežiť milosť Božiu. Mojžiš sa modlil: ak som našiel milosť v tvojich očiach, daj mi poznať svoje cesty. Ak sme našli milosť v očiach Božích, tak nám oznámi svoje cesty pre dnešok. Boh nie je Bohom minulosti. On je Bohom prítomnosti, ktorý je prítomný, ktorý je ten ja som. Takže ako náš milovaný brat čítal zo Zjavenia 19, a jeho nevesta sa pripravila. Najprv je ona nevesta. Po svadbe je ženou. Takže toto je čas vyvolania von. Oddelovania. Čas oddelovania. Čas napravenia. Toto je Boží čas pre Boží ľud. Najprv, aby poznali, aké je zasľúbené slovo pre tento deň, a potom, aby zasľúbenému slovu Božiemu verili a prežili to, čo Boh práve teraz koná. V dňoch nášho pána Ježiša Krista sa naplnilo mnoho z biblických proroctiev. Boh sám dal zasľúbenie, že pošle svojho posla pred svojou tvárou, aby pripravil pre neho cestu. V Izajašovi 40, verš 3 čítame, že hlas povstane v púšti.
Urovnajte na pustine hradskú nášmu Bohu, upravte cestu Pánovu. Muž Boží nikdy netrúbi na svoju vlastnú trúbu. Pravý muž Boží zdieľa, dáva ďalej slovo Božie a pripravuje cestu pre Pána. A spája ľudí s Bohom. Takže nie je to, nejedná sa o spojenie k bratovi Branhamovi alebo k bratovi Frankovi. Jedná sa o spojenie k Ježišovi Kristovi, nášmu Pánovi. A jeho život, ktorý prelial za nás svoju krv. Poviem vám tajomstvo, milovaní bratia a sestry. Na základe 3. Mojžišovej 17.11. Na základe 3. Mojžišovej 17.11 je život v krvi. Takže Kristus, Syn Boží, prelial svoju krv. On dal svoj život. On nás vykúpil. A ten istý život, ktorý bol v Kristu, je vo všetkých vykúpených. Ale večný život, život Boží, to je to, čo písmo hovorí. V 1. Jánovej 5. kapitole on, ten, kto má syna, má večný život. My nemáme len posolstvo. Ale Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes a na veky. Keď som bol v Chicagu, spomínal som na to, čo sa stalo mnoho rokov späť, keď som autom šiel do Chicaga na mojej ceste na tie zhromaždenia v Dallase, v Texase, aby som sa zúčastnil tých zhromaždení, kde bol brat Branham, hlavný rečník. A viac ako 4000 kilometrov som šoferoval, aby som bol na týchto zhromaždeniach. Od prvého momentu, keď som brata Branhama počul, vedel som vo mojom srdci, toto je muž Boží. Ja som nechcel ten dar uzdravovania, ktorý on mal, ale chcel som vedieť, čo on učí, v čo verí. Vedel som, že sú rôzne učenia a mojou túžbou bolo vedieť, čo učí on. Ako on krstí a z milosti Božej prichádzalo jedno prekvapenie za druhým. A z milosti Božej počas všetkých tých rokov až po rok 1965 som prijímal všetky kazania brata Branhama. A pod jeho službou som počas všetkých týchto rokov rástol. Ešte tesne pred otvorením 7. pečatí v decembri 62 som bol spolu s bratom Branhamom a on mi povedal, že sa musí, presťahovať z Jeffersonville do Tucsonu z dôvodu videnia, ktoré mu Pán ukázal. A my všetci vieme, čo sa stalo. Ako ten nadprirodzený oblak zostúpil a celá zem bola otrasená. A zaznelo 7 mohutných hromových úderov. Mnohí bratia nepoznajú tie podrobnosti. Oni hovoria o zjaveniach hromových.
Už je 9 rôznych učení, 9 rôznych zjavení, hromov. A každé z nich je falošné. Každé z nich je falošné. Boh je len vo svojom slove. A čo nemôžete kázať zo slova Božieho, nesmiete kázať vôbec. Ak to nie je biblické, tak to nie je biblické. Ak to je biblické, tak je to v Biblii. Ak to nie je v Biblii, tak to nie je biblické. Takže my musíme rešpektovať slovo Božie. A keď brat Branham hovoril o siedmých hromoch, tak sa odvolával na to veľké prežitie, ktoré mal. A potom učinil rôzne výroky. Takže z milosti Božej rozumieme nielen tomu, čo hovorí písmo, ale taktiež všetkému, čo brat Branham povedal. A berieme všetko späť do slova Božieho. Tak, aby sme sa uistili, že to, čo hovoríme, je v slove Božom. Brat Branham vzal Bibliu takto hore a povedal, toto je môj absolút. A povedal, keď niekto opustí Bibliu, Boh opustí tohto človeka. Takže zostaňte v slove Božom. Zostaňte v milosti Božej. Zostaňte v láske Božej. A nechajte sa vrátiť späť. Brat Branham mal službu nápravy, a vy všetci túto službu poznáte. Keď anjel Pána k nemu prišiel 7. mája 1946, brat Branham sedel a jeho Bibliu, svoju Bibliu mal na svojich kolenách. Keď náhle nadprirodzené svetlo osvietilo tú izbu, a anjel Pánov vo svetle zostúpil a dal bratovi Branhamovi presné inštrukcie o veciach, ktoré sa budú diať. Aká bude jeho služba? Že taká istá služba, ako mal náš Pán Ježiš Kristus, sa vtedy diala kvôli Židom a Samaritánom, ale teraz pre pohanov, dokonca i v Matúšovi kapitola 10 náš Pán povedal, choďte, cestou pohanov nechoďte, choďte len k strateným ovciam domu Jakobovo. Ale po vzkriesení náš Pán povedal, choďte do celého sveta, učiať všetky národy, krstiac ich v meno, nie do titulov, do mena, krstiac ich v meno. Aké je to meno? Novozákonné meno. Boh sa zjavil ako náš Otec v nebesiach, v jeho jednorodenom synovi na zemi a v cirkvi skrze Svätého Ducha. Boh nad nami, Boh s nami, Boh v nás. Tri zjavenia toho istého Boha, ktoré tak dokonávajú celý plán spásy. A my sme znovu vrátení do synovstva Božieho. To synovstvo, ktoré sme stratili skrze prvého Adama, ale skrze druhého Adama, sme vykúpení a patríme k neveste Kristovej. Všetci, ktorí počujú slovo ženicha v tomto čase,
Oni sú nevestou. Všetci ostatní budú chodiť po svojich vlastných cestách, ale ak sme my časťou nevesty Kristovej, tak budeme počuť na hlas ženicha. A ak Pán k vám hovoril a vy veríte jeho slovu a potom príjmete duchovné božské zjavenie, ak veríte, tak príjmete božské zjavenie. Ak neveríte v zasľúbenie, tak nepríjmete zjavenie. Ak neveríte jeho slovu, on k vám nebude hovoriť. Ale v momente, v ktorom veríte, príjmete božské zjavenie. Nie telo a krv, ale Svätý Duch dáva božské zjavenie. Našou témou je návrat Ježiša Krista. Tak, ako to bolo povedané nášmu milovanému bratovi Branhamovi, ako Ján Krstiteľ predišiel prvému príchodu Krista, posolstvo, ktoré bude dané tebe, predíde druhému príchodu Krista. Boh k nemu hovoril, dal mu poverenie. On mu povedal, nechoď do Cirichu, do Švajčiarska, ale vráť sa späť do Jeffersonville a uskladni pokrm. A Pán, aby mnoho pokrmu uskladnil, pretože príde čas, keď Boh pošle hlad, kde budú chcieť počuť slova Pánovo. Amos 8.11. Boh pošle hlad počuť jeho slovo. A vy ste tí, ktorí ste prišli, aby ste počuli slova Pánove. Mnoho ľudí cestuje mnohé kilometre, aby počuli slovo Božie. Moji milovaní bratia a sestry, toto je ten najúžasnejší čas v histórii ľudstva. Toto je ten najdôležitejší čas pre novozákonnú cirkev. Rozhodnutie, ktoré učiníte dnes, si so sebou vezmete do večnosti. Učiňte správne rozhodnutie. Poznajte deň a jeho posolstvo a z milosti Božej porozumiete, že Pán poslal svojho proroka. Najprv je zasľúbenie a potom, keď mu my uveríme, tak potom vidíme i toto zasľúbenie naplnené. Ak neveríte v Malachiáša 4, nikdy vám to nebude zjavené. Ani keby anjel prišiel z nebies, najprv musíte veriť Božiemu zasľúbeniu. A potom vám je zjavené. A potom ste časťou toho, čo Boh koná. My sme na základe slova Božieho, sme deťmi zasľúbenia. Veríme slovu zasľúbenia, prijímame Svätého Ducha zasľúbenia. A z milosti Božej rozumieme tomu hlavnému zasľúbeniu pre dnešný deň. Ja vám pošlem proroka ako Eliáša pred veľkým a strašným dňom Pána. A keď prejdete ku prorokovi Joelovi, kapitola 2, Sväté písmo tam hovorí, že slnko sa obráti na temnotu a mesiac na krv pred veľkým a strašným dňom Pána. Takže predtým, ako príde ten deň, Boh zasľúbil, že pošle proroka ako Eliáš. A čo činil Eliáš?
Vtedy boli ľudia, ktorí kráčali tým smerom, aj oným smerom. Niektorí chodili za tými kňazmi Bála, iní za inými. Ale keď prišlo slovo Božie, a keď prišiel muž Boží a povedal, ako dlho budete kulhať na obidve strany, ak je Boh Bohom, rozhodnete sa dnes. Takže čo činil Eliáš? On zobral tých 12 kameňov. Na základe 12 kmeňov on učinil Pánovi oltár a obeť na neho položil. Vylial vodu a potom sa modlil. A Boh, Pán, dnes daj vedieť, oznám dnes, že ty si ten jeden pravý Boh v nebesiach a že ja som tvoj služobník a že som toto všetko učinil na základe tvojho slova. Pravý muž Boží najprv príjme, dostane poverenie. On nerobí len to všetko len tak, ako by chcel. On najprv prijíma poverenie. A potom je on poslušný povereniu. On učiní to, čo mu Boh povedal. Takže brat Branham bol takýto prorok. On bol mocným prorokom. Jeho služba bola vlastne väčšia ako služba všetkých prorokov. Rozumiete mi, čo sa snažím povedať? Rovnaká služba, akú mal náš Pán Ježiš Kristus, keď kráčal po tejto zemi, on mohol povedať Natanoelovi, predtým, ako ťa Filip zavolal, som ťa videl pod stromom. On mohol povedať Petrovi, hneď v prvej chvíli. Ty, tvoje meno je Šimon, meno tvojho otca je Jonáš. A dokonca aj tej žene pri studni. Mala si 5 mužov. A ten, koho máš teraz, to nie je tvoj muž. On mohol povedať svojim služobníkom, s učeníkom, choďte do mesta, tam bude muž, ktorý bude dnes vodu, choďte do jeho domu, tam budeme mať tam budeme jesť baránka. On poslal niektorých zo svojich učeníkov, aby sa to všetko stalo podľa Zachariáša 9. A potom vošiel slávnostne do Jeruzalema. Náš Pán musel byť prorok. On bol Pán, on bol Boh zjavený v tele. Ale on musel byť aj prorokom. Pretože Mojžiš povedal Boh Pán vám dá proroka ako mňa. A v skutkoch 3 apoštol Peter v druhom kázaní potvrdil Krista ako tohto proroka. Žiadny prorok nemal takúto službu. Ale bratovi Branhamovi bola daná. William Branham bol len človek ako vy alebo ja. Nikdy nezabudnite na Jakuba 5. Eliáš bol človek, ako muž, ako ty a ja. Každý muž Boží je človek, ako ty a ja. Tá mimoriadnosť spočíva v tej službe. Nie v tom človeku, nie v tej službe. Tie božské veci, duchovné veci, ktoré Boh skrze neho koná. Takže my neoslavujeme brata Branhama. My oslavujeme Boha, ktorý nás navštívil v tejto generácii. A rozumieme z milosti Božej účel tejto služby. Je to čas vyvolania, ako to bolo s prorokom Eliášom. Brat
Branham vzal učenia 12 apoštolov a položil ich na ten pôvodný základ. Tak ako písal apoštol Pavol Korinským, ja som položil základ a Ježiš Kristus je uholným kameňom. Takže teraz pred druhým príchodom Krista všetky veci musia byť napravené v cirkvi živého Boha. My nemôžeme zostať v zmetku, ktorý je v denomináciách. Musíme sa vrátiť späť ku slovu Božiemu. Jedna viera, jeden Boh, jeden krst. Jeden plán Boží, Boh, plán spásy, vrátiť sa späť k slovu Božiemu. Pretože len v slove Božom, ak sme v slove Božom, sme vo vôli Božej. Ak sme vo vôli Božej, tak sme v slove Božom. Takže z milosti Božej rozumieme, že toto je Boží čas pre Boží ľud, aby sa vrátil späť ku Božiemu slovu, späť na počiatok. Posledná, prvá a posledné kázanie musia byť rovnaké. Prvý krst a posledný krst musia byť rovnaké. Prvá a posledná večera Pánova musia byť rovnaké. Všetko musí byť napravené. Náš pán to potvrdil službu, náš pán potvrdil službu, tak ako to zasľúbil v Malachiášovi 4, v Matúšovi 18:11. Ja vám hovorím, Eliáš príde najprv a napraví všetky veci. A privedie všetky veci späť na ich pôvodné miesto. Takže všetky učenia Svätého písma o božstve, o vodnom krste, o pánovej večeri, o vyvolení, všetky biblické učenia boli napravené. A preto my z milosti Božej rozumieme, že Boh je našim Otec a preto sa modlíme na Otče náš, ktorý si v nebesiach. Nikto sa nemodlí náš Synu, ktorý si v nebesiach. Nikto sa nemodlí náš Svätý Duchu, ktorý si v nebesiach. Nie, my sa modlíme náš Otče, ktorý si v nebesiach. Ale my poznávame, že Boh sa zjavil v Ježišovi Kristovi. Emanuel, Boh s nami. On mohol povedať, ak ste videli mňa, videli ste Otca. Takže, keď náš pán povedal, krstiac ich v meno Otca i Syna i Ducha Svätého, tak musím poznať toto meno predtým, ako niekoho krstím. A nie je žiadne iné meno ako to meno je Pána Ježiša Krista. Každý krst v Novom zákone od dní letníc bol vykonaný v mene Pána Ježiša Krista. Skutky 2, skutky 8, skutky 10, skutky 19, Rímanom 6, až po Filipenských. Každá osoba bola pokrstená v mene Pána Ježiša Krista. Mimochodom, dovolte mi povedať nasledovne, ani jeden jediný krát v tejto knihe nie je zaznamenané, že by niekto na čokoľvek použil tú trojjedinú formulu. Ani jeden jediný krát.
Nie v tejto knihe. Nie v tejto knihe. Haleluja. Prišiel čas povedať čistú, jasnú pravdu. Nuž, vy ste oboznámení s biblickými učeniami. Prejdime rýchlo k Matúšovi 24 a Matúšovi 25. V Matúšovi 24 sa učedníci pýtali pána vo verši 3. Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta. Tri otázky a tri odpovede. Jeden kameň nezostane na druhom. Tam reč o tom, čo bude znamením konca sveta. A pán hovorí niekoľko vecí, ktoré sa stanú. Ak čítate od verša 7, všetko, čo povedal, všetko povedal o falošných prorokoch, o falošných duchoch. Boh, pán predpovedal veci, ktoré prídu na zem, o vojnách a zemetraseniach. Všetko je napísané. Všetko tu je napísané. A potom čítame o izraelskom národe v symbolike figového stromu. Verš 32. A od fíka sa naučte podobenstvu. Keď už zmekne jeho letorast a vyženie listie, viete, že je už blízko leto. Náš pán hovoril o národe izraelskom v podobenstve a ak idete do Hozeáša 9:10 a i v Novom zákone náš pán sa odvolával na Izrael ako na figovník. A vo verši 33 potom náš pán povedal, tak aj vy, keď uvidíte všetko toto, vedzte, že je blízko predo dvermi. Pred 2000 rokov. Všetci, ktorí čítali Bibliu, očakávali, že tieto proroctvá sa naplňa. V našom čase, v tejto generácii, všetky tieto veci sa naplňajú. My počujeme stále o vojnách a o všetkých veciach, ktoré sú tu napísané. A potom náš pán povedal, keď vidíte všetky tieto veci, viete, nesnívate, nepredstavujete si niečo, vy viete, máte božské uistenie, že toto je ten čas, táto generácia to je, o ktorej náš pán povedal. Hovorím vám, táto generácia nepomine, až kým sa nepominú všetky tieto veci. Každé nebesia zem pominú, ale moje slova nepominú. My sme mimoriadna generácia. My vidíme, ako sa biblické proroctvá naplňajú. Videli sme, ako sa Izrael vrátil späť do zasľúbenej zeme. Po 2000 rokov. A pán povedal, keď toto sa stane, keď vidíte, že sa toto deje, tak viete. Viete. Haleluja. Potom viete. O, je to tu. On je pri dverách.
Môže sa to stať v ktorejkoľvek chvíli. Ale toto nie je všetko. Potom náš pán od verša 39 hovorí znova o tom, čo sa má stať, keď sa náš pán vráti. Budú dvaja, jeden bude vzatý, dvaja budú na poli, jeden bude vzatý, druhý bude zanechaný, dvaja budú mlieť v mlyne, jedna bude vzatá, druhá zanechaná. Povedal som vás posledný krát, keď som tu bol, mal som veľmi dobrého priateľa vo Virginii a z ničoho nič on prišiel s učením, že vytrhnutie už nastalo. A on hľadel na mňa a povedal: brat Frank, ty si zmeškal vytrhnutie. Ja som povedal: ty si tu, ja som tu. Ty si není premenený, ja nie som premenený. Ó, je to zjavenie, je to zjavenie. Každé zasľúbenie Božie je naplnené skrze realitu, nie skrze predstavivosť, skrze realitu. Narodenie nášho spasiteľa bolo realitou. Jeho smrť, jeho narodenie, jeho služba, jeho utrpenie, všetko bola realita. Jeho smrť bola realita. Jeho vystúpenie do nebies bolo realita. Jeho vzkriesenie bolo realitou. A jeho vystúpenie do nebies bolo realitou. A jeho návrat bude realitou. Nie nejaké učenie. Realita, realita. Haleluja, haleluja. My uvidíme pána a budeme premenení. Naše tela budú zmenené. Chvála, buď nášmu Bohu. A ten istý brat dokonca povedal, že už sme v tisícročnom kráľovstve. Ja som len povedal: vezmi ma späť na letisko. Vezmi ma na letisko. Ja nikdy slovo Božie nebudem o ňom diskutovať. Nikdy nebudem diskutovať o tom, čo brat Brenem povedal. Nie, ani jedna jediná diskusia. Nie so mnou. Ak máte toľko času, môžete diskutovať. Ale ja na také veci nemám čas. Ja mám kázať slovo Božie. Nie diskutovať o slove Božom, ale kázať slovo Božie. A oznámiť všetkým ľuďom, že príchod Ježiša Krista bude realitou a je blízko. Čo je napísané v Žalme 47, vám chcem prečítať a budete prekvapení. Čo je napísané v Žalme 47, vo verši 5, nastane, keď náš pán sa vráti. Žalm 47, verš 5. Verš 6. Boh vystúpi s radostným pokrikom, pán so zvukom trúby. On vystúpil hore so zvukom, s víťazným pokrikom. On zostúpil do pekla a porazil všetku moc diabla. Haleluja. A k tomu vám ešte musím prečítať s Kolosenským. Kolosenským, kapitola 2, verš 14 a 15. Vymažúc písmo napísané proti nám, záležajúce v rôznych nariadeniach, ktoré bolo proti nám, a vzal ho z prostredku, pribijúc ho na kryš. Pribijúc ho na kryš. Jeho
ruky boli pribité na kríž. On vzal naše prestúpenia, náš hriech. On vzal na seba našu chorobu. Ale teraz, tu, vo verši 15, čítame, je oznámené veľké víťazstvo. A odzbrojac kniežatstva a vrchnosti vystavil ich verejne na odiv. Víťazosláviac nad nimi v ňom. Haleluja. Boh bol v Kristu a zvíťazil nad Satanom a nad všetkými mocnosťami pekla. Všetká satanská moc bola porazená. A boli vystavené na odev. Ježiš Kristus priniesol víťazstvo. Jeho víťazstvo je našim víťazstvom. Jeho život je našim životom. Jeho vzkriesenie je našim vzkriesením. Jeho vystúpenie do nebies je našim vystúpením do nebies. Takže z milosti Božej rozumieme, čo sa stalo na kríži Golgaty. Rýchlo prejdeme k 1. Tesalonickým 4. Rovnaké slovo výkrik, ktoré je použité v tom žalme 47, je použité taktiež v 1. Tesalonickým 4. Môžete to čítať vo verši 16. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, tam je angličtine to isté slovo použité, ako v tom žalme 47. Povedzte haleluja, povedzte amen. On s pokrikom vystúpil do nebes a on sa aj vráti triumfálne s veliteľským povelom. A spolu s hlasom archaniela a trúbou Božou. Haleluja, chvála, buď Bohu. Nie nejaké náboženské rozprávky, ale realita. Realita. A keď sa Pán vráti s výkrikom, s víťazným výkrikom, víťazstvom nad peklom a smrťou, keď on príde spolu s týmto výkrikom, v ten deň mŕtvi v Kristu povstanú. Budú vzkriesení z mŕtvych. Keď náš Pán prevolal Lazaru z vidi von, on vyšiel von a on sa vráti s rovnakým výkrikom, a mŕtvi v Kristu povstanú. A tí, ktorí sú nažive v Kristu, oni budú v momente, v okamihu premenení. Požehnané buď meno Pánovo. Ja vás prosím v Ježišovom drahom mene, neberte žiadnemu inému učeniu, jedine slovu Božiemu. Nemôžete čeliť Bohu s falošnými učeniami. Musíte byť posvetení v slove Božom. A nikto bez posvetenia Pána neuvidí. Všetky učenia, že Pán už prišiel, všetky takzvané hromové učenia, parúzia učenia, učenia sedmých pečatí, všetky možné učenia, ktoré nie sú v Biblii, oni jednoducho nie sú biblické. To jediné, čo je nájdené v Biblii, to je to, čo Boh hovorí.
A to je to, čo sa aj stane. No už chcem vedieť nasledovné. Koľký z vás je pripravených veriť len tomu, čo písmo hovorí? Koľký z vás? Amen? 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 Požehnané buď meno Pánovo. Takže som si istý, že vás znovu uvidím. Amen. Aký úžasný deň to bude, keď náš Pán príde. Zhrňme, o čo sa nám dnes jedná. Návrat nášho Pána je veľmi blízko. Nielen blízko, ale veľmi blízko. Nie sme len na konci konečného času. Nie sme len v konečnom čase, ale sme na konci konečného času. Od 48. roku, keď bol založený štát Izrael, je to zasľúbenie o figovom kríku naplnené. Všetky tieto roky prišli. Brat Branham mal svoju službu a anjel Pána sa mu zjavil v máji 46. A on povedal, že to bol čas, ten Boží čas založenia štátu Izraela, aj keď oznámené to bolo verejne v 48. Ale on učinil výrok, že to bol v Božích očiach počiatok štátu Izrael v tom máji 46. A potom mu Boh dal tú mimoriadnu službu, ako sme vám už hovorili. A ja môžem povedať, tak ako Ján, apoštol, povedal, čo naše oči videli, čo naše uši počuli. Ja to nehovorím preto, lebo niekto mi to povedal. Ja som bol očitým svedkom na zhromaždeniach v Nemecku i v mnohých v Spojených štátoch som videl túto službu. Videl som to znamenie Mesiáša. Videl som tú istú službu, ako sa opakuje, ako ju mal náš Pán. A s touto službou je spojený veľký účel. A neviem, či toto môžem správnym spôsobom vyjadriť. Ako mu to bolo povedané, ako Ján Krstiteľ bol poslaný pred prvým príchodom Krista, to posolstvo, ktoré bude dané tebe, predíde druhému príchodu Krista. A brat Brnem dokonca učinil ten výrok. Nie, že by som ja bol ten predchodca, ale posolstvo bude to, ktoré predíde príchodu Krista. Takže Boh síce vzal posla, ale posolstvo zostáva s nami. V dňoch brata Branhama, keď učinil 7 ciest do rôznych krajín, on mal len evangelistickú službu, evangelizačnú. A po otvorení pečati viac do Európy sa nevrátil. On sa nikdy viac nevrátil do žiadnej inej krajiny. A keď dokonca šiel do Južnej Afriky, dali mu do pasu pečiatku, že nemôže byť účastný náboženských zhromaždení. A že môže prísť len na poľovačku. A brat Branham mi osobne povedal, že mu vzali pas. On dokonca nemohol opustiť krajinu. Ja som ho pozval do Nemecka, ale nechcem zachádzať do všetkých týchto detailov. Ale v tom momente, keď Pán vzal svojho proroka,
Ja vám môžem povedať presnú minútu. A ja vám nehlúžem, neklamem, ja vám hovorím pravdu. 24. decembra 1965, približne o 11. hodine európskeho času, večer, brat Branham opustil túto zem a odišiel k Pánu. A ja, brat Frank, som ho videl vo videní, ako stúpa na bielom oblaku. A v tomto videní som povedal, brat Branham, ty nie si syn človeka. Prečo ťa vidím na oblaku? A nevedel som o tej nehode. Nevedel som o jeho odchode domov. Ja žijem v Nemecku. Tieto veci sa stali v Spojených štátoch. Ale ja, brat Frank, z milosti Božej, som videl Williama Branhama ako naklonený, takto naklonený, stúpal vyššie a vyššie. Bola to milosť Božia. Ja som bol na jeho pohrebe a tieto oči ho videli ako posledné. Ja som prišiel z Európy a požiadal som, aby mi ešte ukázali brata Branhama v truhle. A nechcem zachádzať do všetkých týchto detailov. Ja len spomínam tieto veci, aby som vám povedal, ako sme boli spojení jeden s druhým. Ja som s ním telefonoval z Nemecka. Ja stále mám 21 listov z našej vzájomnej korešpondencie. Z milosti Božej. Boh otvoril moje porozumenie pre túto službu, pre naplnenie zasľúbenia zo starého zákona, ktoré Pán náš v novom zákone potvrdil v Matúšovi 17, v Markovi 9:12. Len z milosti Božej som mohol tomu porozumieť. A tak z milosti Božej, keď brat Branham mi povedal, aby som uskladnil pokrm, ktorým je to zasľúbené slovo pre tento čas, a dokonca učinil ten výrok, brat Frank, počkaj s rozdávaním toho pokrmu, až kým neobdržíš zvyšok. A po pohrebe brata Branhama 11. apríla 1966 som sa vrátil do hotelovej izby a plakal som stále znova a modlil som sa a plakal a povedal som: Pane, môj Bože, povedz mi, ako môže byť nevesta pripravená bez tejto služby? Bol to ten najsmutnejší deň v mojom živote. Nevedel som, čo si mám mysliť a za čo sa mám modliť. Pre mňa celý svet skolaboval. Ale keď som sa vrátil do hotelovej izby a posadil som sa, niečo sa stalo. Tentokrát to nebol hlasný hlas, ale v mojom srdci to znelo. Teraz prišiel tvoj čas. Teraz prišiel tvoj čas ísť od mesta k mestu, od krajiny ku krajine a kázať slovo Bože a rozdávať pokrm. Ja som pracoval pre nemeckú vládu. Mal som nádherné miesto. Žiadne problémy. Ale keď som sa vrátil, skončil som a dal som sa do
služby z rozdávania pokrmu. A Boh otvoril dvere až do končín zeme. Bol som v 145 krajinách osobne a rozdával som to sväté slovo Božie od jedného konca zeme po druhé. Dokonca aj teraz sa otvorili dvere v Mongolsku. Už mnoho mesiacov to bolo na mojom srdci ísť do Mongolska, pretože nikdy som v Mongolsku nebol. A jeden brat v Nepále menom Lukram má kontakt na tento zbor. A teraz sú tri zbory, ktoré ma pozvali, aby som prišiel. A ak Boh dá, tá najväčšia cesta, ktorú som kedy učinil, bude teraz v septembri, vrátane rôznych ďalších krajín a až po Austráliu. Mongolsko, celý ten región, Južná Korea, aby zaznel to posledné volanie, to posledné posolstvo. Milovaní bratia a sestry, ja verím, že s týmto volaním končíme. Ja zvyčajne hovorím, že Boh dal Mojžišovi to privilegium, že odišiel, keď mal 80, že započal, keď mal 80 rokov. A ja som povedal pánovi, budúci rok budem ja 80 rokov starý a možno, že ja v 80-ke skončím. Ale len z milosti Božej. Budeme pokračovať, až kým pán nepríde. A v Matúšovi 25, pamätajte na to, prosím. Po tom, čo stojí v Matúšovi 24, o všetkých tých veciach, o ktorých pán hovoril, on hovoril o rozdávaní pokrmu, v 24. kapitole hovorí, a potom vo verši 44, Matúš 24, 44, preto aj vy buďte pripravení. Preto aj vy buďte pripravení. Nielen oznam toho, čo sa má stať, ako sa tie veci budú naplňať. Nie, toto je čas vyvolania von. Toto je čas zjavenia. Toto je čas napravenia, čas oddelenia od všetkého, čo nie je podľa slova. Takže, preto aj vy buďte pripravení. A potom v Matúšovi 25, prosím, pamätajte, čo sme tu čítali. Vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo 10 pannám. Keď tie veci, čo sú napísané v Matúšovi 24, sa stanú realitou, vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo 10 pannám, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženichovi. Haleluja, požehnané buď meno pánovo. Aké nádherné. Keď vtedy, keď sa toto všetko stane, čo náš pán povedal v kapitole 24, vtedy bude kráľovstvo Božie, nebeské, podobné 10 panám, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženichovi. Haleluja, toto je Boží čas, toto je náš čas.
aby sme sa stretli so ženichom. Nikdy nezabudnete na verš 44. Preto aj vy buďte pripravení. Prečo? Pretože v kapitole 25, vo verši 10, v druhej časti verša 10 je napísané: a tie, ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadbu a zavreli sa dvere. Preto buďte aj vy pripravení. Vtedy, keď bude nebeské kráľovstvo podobné desiatim panám, vtedy, keď bude ten čas prípravy, čas vyvolania, a potom tie, ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadbu a zavreli sa dvere. Haleluja. O, aké jasné je slovo Bože. Aké nádherné je slovo Bože. Toto je náš čas. Boží čas pre nás. Berte z celého svojho srdca a pripravte sa na príchod nášho pána s mocným výkrikom, s tým víťazosláviacím výkrikom, s tým víťazstvom nad peklom a diablom. On nepríde takto. On príde v moci, v sláve, víťazosláviac. Víťazosláviac. A mŕtvi v Kristu povstanú. Ak čítate Matúša 24, a potom prejdete k Matúšovi 27, kde Kristus zomrel. On plakal. A čo sa stalo? A tá opona chrámová sa roztrhla. A čítajte to v Matúšovi 27. Takže Kristus, keď sa Kristus vráti, tiež sa niečo stane. Jeden brat mi povedal, on v roku 63 ešte nebol ani narodený, ale že vše... Aha. On v 63. ešte nebol aj na svete a pritom tvrdí, že celá nevesta už bola vzatá v 63. Ja by som na záver chcel povedať nasledovne. Ja žijem len za jedným účelom. A nemôžem zniesť žiadny kompromis, nemôžem zniesť žiadny výklad. Či sa jedná o zjavenie, či sa jedná o to, čo brat Branham povedal, náš zaujíma to, čo je v slove Božom napísané. Ja cítim bolesť z dôvodu tých všetkých výkladov, ktoré sú v obehu, a každé falošné učenie prináša rozdelenie. Prináša rozdelenie. Každé pravé učenie spája, každé pravé učenie zjednocuje telo Ježiša Krista. Ale každý výklad rozdeľuje. Niekedy prídem do jedného mesta a sú tam 3 rôzne skupiny, 4 rôzne skupiny, 5 rôznych skupín. Ak čítate toto slovo, tak bola jedna lokálna cirkev, jeden lokálny zbor, jeden zbor v Jeruzaleme, jeden v Korinte, jeden v Efeze, jeden lokálny zbor. Pán vždy kráča len v strede tých 7 svietnikov, nikdy nie mimo nich, vždy len uprostred nich. A my sme ten svietnik, my sme novozákonná cirkev, my rozdávame slovo Božie, ktoré bolo zjavené z milosti Božej v našom čase.
Takže prosím, nenasledujte žiadne falošné učenia. Každé pravé učenie je založené na dvoch alebo troch miestach písma. Nikdy nie na jednom. Nikdy, nikdy, nikdy. Každé je dva alebo trikrát potvrdené. Takže keď čítame všetky miesta písma, ktorých sa jedná o druhý príchod Krista, musíme im veriť a pripravovať sa, aby sme boli pripravení na ten veľký deň. Teraz posvetíme naše životy Pánu a poprosíme ho, aby nám odpustil všetky naše vlastné cesty, všetky tie rozdelenia, ktoré nastali. My sme v prítomnosti Božej a činíme rozhodnutie veriť slovu Božiemu a pripravovať sa, aby sme boli pripravení na príchod Pánov. Takže z milosti Božej očakávame, že Pán príde v našom čase. Nikto nevie deň ani hodiny, ale ako sme čítali v Svetom písme, náš Pán povedal, keď vidíte, že sa toto všetko deje, to je ten čas. To je ten čas. Takže my žijeme v tej generácii, keď sú proroctvá naplnené a z milosti rozumieme službe, ktorá bola v našom čase, čo Boh učinil skrze službu brata Branhama. Náprava. Náprava, priviesť späť. Ako som povedal na začiatku, prvé a posledné kázanie musia byť rovnaké. Prvý a posledný krst musia byť rovnaké. Prvá a posledná večera Pánova musia byť rovnaké. A my sa musíme vrátiť späť prvej láske. Len dokonalá láska tam vojde. Toto je to, čo bolo bratovi Branhamovi povedané, keď ešte bol na zemi a bol vzatý do raja. On videl tých zachránených v bielom oblečených všetkých mladých a potom povedal hlas naslovné slova. Len dokonalá láska vstúpi sem. Čítajte 1. Korinským 13. Ak by sme aj vedeli všetky tajomstva, ak by sme mali vieru, že by sme mohli hory prenášať, ak by sme všetko možné mali, ak nemáme lásky, božskej lásky, lásky Božej, ktorá bola zjavená v Kristu, rovnakú lásku z milosti Božej. Tí, ktorí sú vykúpení krvou, oni prijímajú život Krista, lásku Krista a láska Krista je vyliatá skrze Svätého Ducha do ich srdc. Všetko z milosti Božej. Takže pripravujte sa, zostaňte v slove Božom, zostaňte v milosti Božej, verte všetkým zasľúbeniam, a už skoro Pán príde. Len Boh sám vie deň. Ale je lepšie byť pripravený a nebyť prekvapený. A potom búchať na dvere. Náš Pán klope teraz. On klope teraz. A on hovorí, ktokoľvek počuje môj hlas a otvorí dvere. K nemu prídem a budem s ním večerať. Takže on klope teraz
u tých, ktorí tí, ktorí nie sú pripravení, potom budú klopať, pretože zmeškali vytrhnutie. Nemyslím, že je niečo iné. Nemyslím, že existuje nejaké iné prežitie podobné tomu, keď zmeškáme vytrhnutie. Nemôžem si predstaviť nič hroznejšieho ako to zmeškanie vytrhnutia. A z milosti Božej, vy viete, keď som posvetil svoj život Pánovi, že budem dávať slovo ďalej a posolstvo, ktoré nám v tomto čase dal, povedal som Pánovi, ja budem poslušný a budem konať to, čo si mi povedal, ale slúb mi, že všetci tí, ktorí budú počuť tvoje slovo z mojich úst a uveria ti, uveria tvojmu slovu, že ich uvidím znovu v sláve a potom ma Pán vzal z môjho tela v januári 81, keď som bol odložený do miestnosti, kde ľudia zomierajú. Vy viete, ja mám toto nádherné prežitie. Ja som prežil vytrhnutie. Bol som vzatý z tohto tela a keď som hľadel doprava, bol tam zástup oblečený v bielom. Všetci boli mladí. Ani jeden nebol starší ako 20 rokov. 17, 18. Všetci boli mladí. Bratia boli mladí, sestry boli mladé. Nikto nebol takto zrbený. Nikto. A v tom čase som nevedel, čo je napísané. Že budeme presadení späť do dní našej mladosti. Po vytrhnutí nebude žiadnej stopy po hriechu, žiadnej stopy po smútku, žiadnej stopy po chorobe. Na veky vekov. Budeme dokonali. Budeme dokonali. Haleluja. Veľký zástup veriacich som videl, ktorí verili Božie slovo v tomto čase a pripravili sa na stretnutie s Pánom. Ďakujem vám za to privilegium, ktoré ste mi dali, že som k vám mohol dnes hovoriť. Som si takmer istý, že by to mohol byť posledný krát. Chcem ešte ísť do krajín, v ktorých som nikdy nebol, aby som dal to posledné volanie. Ako tí bratia tu hovorili, vy ich tu máte, ja nepotrebujem prísť znova, my sme všetci spojení a Pán bude s vami, bude viac viesť, až kým On sa vráti s výkrikom, s povelom víťazoslávnym povelom zostúpi z nebes a v jednom momente toto telo bude premenené. Porušiteľnosť, oblečie neporušiteľnosť. Smrť bola porazená na kríži Golgaty, ale pri vytrhnutí, pri návrate Krista bude smrť pohltená vo víťazstve. 1. Korinským 15. Smrť bude pohltená vo víťazstve. Haleluja. Chvála buď nášmu Bohu. Som rád, že ste prišli. Som rád, že som mohol prísť. Boh vám požehnaj. Povstaňme. Povstaňme my. Koľký z vás chcú byť zahrnutí do modlitby? My všetci zavrieme naše oči a otvoríme naše srdcia.
Toto je špeciálny deň. Špeciálny čas, mimoriadny čas pre vás, pre pána. Prosím, pamätajte na Matúša 24. Keď všetky tie veci, ktoré tam sú napísané, sa naplňa, vtedy bude kráľovstvo nebeské podobné 10 pannám. Toto je posledné volanie. A vy ste toto volanie počuli. A uverili ste v službu, ktorú pán poslal. A ja nesiem práve slovo Božie, to sväté slovo do všetkých národov, ako mi to pán povedal. O 2. Timoteovej 4, že príde čas, keď nesnesú zdravého učenia a potom mi pán povedal, že mám kázať slovo Božie v čas pravý aj nepravý. Skáž slovo Božie. A tí, ktorí sú z Boha, tí budú počuť na slova Božie. Oni uveria slovu. A budú zachránení a obnovení skrze krv baránka. Posvetení skrze slovo Božie, zapečatení skrze ducha. Príjmite to teraz a vezmite si to so sebou. Verte tomu teraz, príjmite to teraz. O Bože, ja sa modlím vo viere na základe Tvojho slova. Ak veríme, tak príjmeme. A my veríme. A obzvlášť v tom prípade rakoviny. Toho démona, tej rakoviny, vyzývame, opusti túto osobu. Ja ti prikazujem v mene Pána Ježiša Krista, opusti túto osobu. Tak, aby uzdravenie mohlo nastať. Buďte uzdravení, požehnaní. Každý jeden z vás v mene Pána Ježiša Krista, dokonaj ty, o Pane, svoje dielo s nami a spoločne povieme Maranata. Maranata, prídi, Pane Ježišu. A nevesta a duch hovoria, príď. A ten, kto má ucho, ten, kto počuje, nech ho povie, príď, Pane Ježišu. Na začiatku kapitoly 19 v Zjavení je napísané, že nevesta sa pripravila. Aké slovo Božie? Aké privilegium? Bratia a sestry, uvedomujete si, že sme teraz v prítomnosti Božej, že Pán je na tomto mieste, že On hovorí k našim srdciam a my posvecujeme naše životy Jemu a On nám odpúšťa všetky naše hriechy. Odpúšťa nám naše prevrátené učenia, našu neveru. On nám odpúšťa všetky veci. Toto je deň, ktorý Pán učinil. Všetci z nás, my všetci, príjmime to. Verte tomu v mene Pána Ježiša Krista. A každý povie amen. A každý povie haleluja. Boh vám požehnaj. Ďakujem za pozvanie.